Helena Mezenská, vyštudovaná pedagogička, politický nováčik, poslankyňa parlamentu za obyčajných ľudí a nezávislé osobnosti, občianska kandidátka na prezidentku, aktivistka alebo aj poradkyňa pre práva spotrebiteľov. Jan Čarnogurský, disident, zakladateľ KDH, bývalý premiér, exminister, bývalý poslanec, právnik, teraz je takisto občianskym kandidátom. Obaja moji dnešní hostia, čo sa týka posledných prieskumov preferencií, sa skôr nachádzajú v tej spodnej polovici, ale ako to dopadne, samozrejme ukážu až samotné voľby. Dáma a pán, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň, prajem. Pekné poludne prajem vám, pán moderátor, aj všetkým poslucháčom. Ďakujeme vám. Poďme teda na témy, ktoré mám pripravené pre každého z kandidátov na post hlavy štátu Slovenskej republiky. A tá prvá téma je stav Slovenskej republiky. Poprosím vás teda oboch, pani Mezenská, najprv vás ako dámu. Pomenujte prosím problémy Slovenska akousi skrátenou dvoj-trojvetovou správou o stave republiky. Ak by som to mala zhrnúť do dvoch viet, tak by som povedala, že naša krajina je čoraz viac menej slobodnou krajinou, závislou krajinou a je na ceste k čoraz viac prehlbujúcemu sa hospodárskemu, sociálnemu úpadku. Prejavujú sa tu aj signály občianskeho útlaku. Je to spôsobené tým, že súčasná vláda sa nezaoberá nahromadenými problémami a skutočnými potrebami občanov, ale rieši a zaoberá sa záujmami rôznorodých záujmových skupín. Pán Čarnogurský, bola by aj vaša správa o stave republiky v parlamente takáto kritická k súčasnej vláde? Bola by tiež kritická, trochu inak možno. Je príliš veľká nezamestnanosť, je nefungujúce zadlžené zdravotníctvo, je školstvo, voči ktorému sú stále väčšie námietky. To na, povedal by som, konkrétnej úrovni, na vyššej úrovni Slovenská republika nemá celkovú víziu, občania nevedia povedať bližšie, že čo vlastne chceme ako republika, kam ideme. Asi toľko. Keď už sa o tom bavíme, máte pocit, že súčasný prezident Slovenskej republiky Ivan Gašparovič, keďže nevyužil, povedzme po novom roku, svoje právo, alebo teda z ústavy možnosť, ktorá hovorí, že vystúpi v parlamente o stave správy republiky, že je to škoda, že mal pomenovať takéto problémy, pani Mezenská? Isté, áno, jeho nečinnosť je pre mňa prekvapujúca a jedným z hlavných motivov, prečo si myslím aj dnes sa o kandidatúru na post prezidenta uchádza toľko kandidátov. Pán, je to svedectvom toho, že naozaj prebažte, ten nepokoj spoločnosti je. Nech sa páči. Práve úlohou prezidenta je určovať načrtávať víziu, pomenovávať konkrétne problémy. To súčasný prezident nerobí. To znamená, že vy ste to určite robili a v pravidelných... V každom prípade by som sa o to pokúsila. Dobre, poďme na konkrétnu tému. Pani Mezenská, ale samozrejme vychádzame z toho, čo ste práve pred chvíľočkou povedali. Okrem iného tvrdíte aj to, že dnešné problémy, ktoré Slovensko má, radikalizujú ulicu. Na druhej strane však vo vašich vystúpeniach sa zdá, ako by ste sa cítili zástupkyňou aj takýchto radikálnych postojov. No a preto moja otázka, myslíte si, že naozaj ľudia si majú v takýchto situáciách dobíjať svoje práva, právo na zamestnanie a neviem, aké všelijaké práva, práve takouto silou, takýmito miestami naozaj veľmi tvrdými a agresívnymi útokmi? No, neviem, nakoľko ich vyhodnotíme ako agresívne. Viete, v skupine mojich podporovateľov, občianskych aktivistov sú rôznorodí ľudia, ktorí sa môžu prejavovať aj razantnejšie, ale myslím si, že my by sme nemali hovoriť o prejavujúcich sa dôsledkoch. Tuto radikalizáciu ulice spôsobuje vláda, ktorá napriek tomu, že táto nespokojnosť rastie, eskaluje situácia, napriek tomu ďalej tuneluje naše spoločné zdroje. A toto je pre nás ďaleko vážnejší problém, ktorému by sme mali venovať pozornosť. Určite tomu budeme venovať pozornosť. Neprestane sme svedkami toho, ako sa tuneluje kargo, železničná doprava, Slovak Telekom. Jednoducho túto radikalizáciu ulica nespôsobujem určite ja. Ani títo ľudia majú podľa ústavy právo sa prejaviť, vyjadriť svoju nespokojnosť, aj majú právo ju demonštrovať, ale spôsobuje ju samotná vláda, ktorá naopak nevie prestať tunelovať naše zdroje. Naopak, pani Mezenská, moja otázka bola práve opačne mienená. Áno. Ja som sa vás nepýtal, či vy spôsobujete tú radikalizáciu, musíte si to vyriešiť sama. Som z toho obviňovaná samotnou vládou. Ja sa na to nepýtam, v tejto chvíli ma to nezaujíma. Mňa zaujíma skôr ten postoj váš k tomu, že vy ako prezident, ktorý, povedzme, jeho jednou z funkcií je aj zmierovanie strán rôznych sporov. Nechcete trošku prispievať k tomu, aby títo ľudia, povedzme, boli pokojnejší, presadzovali alebo ukazovali svoje myšlienky pokojnejším spôsobom? Toto ma zaujíma, pretože ak niekoho oni považujú, možno ste to práve vy, za toho, kto môže ich myšlienky presadzovať na verejných fórach, ako je parlament,
Možno ste to práve vy, ktorý by ich mohla takto ukľudniť trošku. No a práve trošku. Preto kandidujem a využívam túto zmierlivú organizovanú formu, inštitucionálnu formu zmierenia napätia v spoločnosti. Inými preto slovami, neprotestujem a nevykrikujem po uliciach. Odsudzujete akékoľvek násilie? Určite. Či už... Určite a k tomu vyzývam aj týchto demonstrantov. Pán Čarnogórsky, samozrejme, ak chcete, môžete reagovať na toto, na tú radikálnu ulicu, ktorú vidíme možno niekedy na záberoch, ale dokonca aj priamo z parlamentu. Môj názor je taký, že násilne a príliš radikálne nie, pretože sú možnosti zďaleka nevyčerpané postupovať podľa zákona a dosiahnuť nápravu. Vidím to ako advokát napríklad, dosiahnuť radikálne zníženie exekúcií a iné, čo sa rieši zatiaľ protestami. Konkrétna otázka, ale v súvislosti samozrejme s našou ekonomikou a s týmto je, že či vy súhlasíte, ako vláda sa snaží riešiť problémy nezamestnanosti, čo je jeden z našich najväčších problémov. Máme len tých ľudí, ktorí sú okamžite pripravení nastúpiť do práce, niečo menej ako 400 tisíc, čo je obrovské množstvo. Vláda menila zákonník práce, zvýšila odvody, dane. Je toto cesta, ktorou by mala ísť? Ako by ste vy ako prezident pôsobili v tomto? Nie, je to cesta práve naopak. Treba vytvárať na Slovensku prostredie, aby investori čím viacej sem prichádzali, či domáci alebo zahraniční, aby vytvárali nové pracovné miesta, zakladali nové podniky, továrne a podobne, pretože to vytvorí, to lepšie rieši problém napríklad s nezamestnanosťou ako zvyšovanie odvodov a rôznym spôsobom iným byrokratizovanie podnikateľského prostredia. Ako by ste ako prezident pôsobili napríklad v tej súvislosti, pokiaľ by ste mali ako partnera vládu, ktorá práve v tom momente by išla meniť zákonník práce, tak ako sa to stalo po nástupe druhej vlády Roberta Fica a protestovali by povedzme proti tomu zamestnávateľia a podobné skupiny? Vypočul by som si všetkých zamestnávateľov, zamestnancov a podobne, zástupcov zamestnancov a podobne. A potom, keďže ako prezident mám právo si pozvať predsedu vlády, ministrov, predsedu parlamentu a podobne, najskôr by som s nimi hovoril o tom, že ako vidím ja možnosť meniť zákony, aby to práve prospievalo vytváraniu nových pracovných miest a nie škodilo. Keby to nepomáhalo, vystúpil by som v parlamente v správe o stave republiky. Keby ani to nepomáhalo, obrátil by som sa k verejnosti. Dobre. Otázka samotných právomocí prezidenta Slovenskej republiky mimoriadne diskutovaná, ale je, no a ja by som jednu otázku aj z tohto súdku vám dal. Začnem s vami, pani Mezenská. Ako prezidentka, požiadali by ste Slovenskú informačnú službu, čiže tajnú službu tohto štátu, o informácie o kauze Gorila, prípadne by ste žiadali o zvukovú nahrávku, pokiaľ takúto nahrávku by Slovenská informačná služba vlastnila. A pokiaľ by ste sa dozvedeli z týchto informácií niečo závažné, čo by ste s nimi robili? Vyzvala by som tých, ktorí sú skompromitovaní a budú usvedčení v týchto materiáloch, aby okamžite opustili svoje úrady a aby voči ním bola vynesená zodpovednosť. Prvá časť mojej otázky, pokúsili by ste sa vôbec získať takéto informácie ako prezidentka? Áno, nielen z týchto zdrojov, snažila by som sa všetky tieto informácie objektivizovať, aby nedošlo k neoprávnenému obvineniu. Pán Čagurský, čo s týmto má prezident urobiť? Ak by ste sa rozhodli do toho ísť, zistili by ste, že naozaj je tam vážny problém a že naozaj Slovenská informačná služba by disponovala informáciami, ktoré by dokazovali korupciu alebo nejaký politický klientelizmus, ale zároveň ako prezident by ste nemohli zverejniť tajnú informáciu. Čo s tým? V prvom rade áno. Pokúšal by som, alebo žiadal by som tieto informácie od SIS-ky a od polície a iných orgánov. Ak by som ich dostal, tak potom by som hovoril s ministrom vnútra, s predsedom vlády, s ministrom vnútra, s prezidentom policajného zboru, aby oni po svojej linke predovšetkým z tých informácií vyvodili dôsledky. Ak by nevyvodili, potom by som samozrejme nie v úplne konkrétnej miere, keďže je to pokryté tajomstvom, ale v nejakej miere by som s tým vyšiel na verejnosť. Súhlasíte s takýmto názorom, pani Mezenská? Isté, tak situáciu treba riešiť. Korupcia neprimerane zaťažuje našu spoločnosť. Vďaka nej tu máme čoraz viac prehlbujúcu sa krízu, biedu a to treba zastaviť. Veľmi je to vďaka jednoducho tomu, že našu krajinu spravujú naozaj ľudia, ktorí majú zámer
nie pomáhať ľuďom, ale sa v politike obohatiť. Tak ja dúfam, že to nie je až takto paušálne, že to nie sú všetci, ale dobre, je to váš postoj. Výsledok ukazuje, prosím vás, veľmi že systematicky dochádza k... Ja len dúfam, ako hovorím, že to nie sú všetci politici, lebo to môžeme naozaj komplet zabaliť tu všetci, ak je to tak, že všetci len krádnu. Paušalizovať sa to nedá, ale... Dobre, jednou vetou, prepáčte, vás prerušujem, obaja zareagujte jednou vetou na otázku. Sú podľa vášho názoru prezidentské kompetencie dostatočné, alebo by ste lobovali za to, aby poslanci parlamentu ústavnou väčšinou otvorili ústavu a prehodnotili tieto kompetencie? Ak áno, ktoré z nich by to boli? Pán Čarnogurský. Chcel by som rozšíriť kompetencie o jedinú, a síce o právo prezidenta predkladať samostatne návrhy zákonov do parlamentu. Nie je to trošku konflikt záujmov? Najprv by ste ho predložili a potom by ste ho parafovali, aby bol teda, aby vyšiel zbierke zákonov. No ale medzi tým by ho museli alebo nemuseli schváliť poslanci. To je samozrejme. Pani Mezenská? Ja by som rozšírila právomoci prezidenta práve v tej oblasti vyvodzovania osobnej zodpovednosti za odborné a mravné zlyhanie každého predstaviteľa súdnej, výkonnej a zákonodárnej moci. To znamená, aby som to správne pochopil, keby ste zistili alebo nadobudli dojem, že povedzme generálny prokurátor podľa vášho názoru sa nespráva tak, aby sa mal správať, aby mal prezident právo okamžite ho odvolať? Áno, ak budú na to opodstatnené dôkazy, je potrebné vyvodiť. Tak aj teraz ústava dáva možnosť prezidentovi, kedy môže odvolať generálneho prokurátora. To sa nevyužíva. Takže máte pocit, že... Málo sú využívané súčasne. Tak možno ani by nebolo treba ich doplňať, alebo... Ja som presvedčená, že ak by sa využívali účinne a úprimne, ak by sa využívali, ten stav spoločnosti by nebol taký zúfalý.